Na pódium prichádza pani Mája Brdárska Janoška z Rejdovej. Pani Brdárska patrí k žijúcim legendám rejdovskej ľudovej kultúry a je významnou nositeľkou miestnych tradícií. V tejto talentovanej speváčke sa zároveň skrýva tvorivá osobnosť. I dnes vymýšľa ľudové piesne a uchováva tak kontinuitu s dobou dávnou minulou. Zaspieva nám baladu zo svojej rodnej obce. Sprevádzajú ľudová hudba Ondreja Hlaváča. Seven.